Takže čaute ľudia, práve vidíte si plochu, ale my si dneska ukážeme prezentáciu o gumičkových náramkoch. Vlastne vás naučím, ako tie náramky pliesť. Náramky sú veľmi módne a pekné a môžu byť v hociakých farbách, nie je na to žiadny limit, žiadne obmedzenie. Môžete ich pliesť do nekonečna, dovtedy, keď máte gumičky a nebudem to tu obkecávať a môžeme ísť rovno na to. Tak, čo k pletieniu potrebujeme? Určite potrebujeme normálne gumičky. Ja niekedy použijem aj také tie hrubšie, lebo náramok vyzerá tak hrubšie. No. Teraz nám treba háčik, ktorý má taký väčší oblúčik, nie taký klasický na háčkovanie. Potom nám treba, keď nemáte vlastne háčik, tak môžete použiť prsty a treba nám taktiež aj pletací stav a keď toho nemáte, môžete použiť prsty. Taktiež nám treba aj eska, ktorými vlastne zapneme náramok. Tak začíname. Tak, vezmeme si pletací stav alebo dve prsty, ukazovák a prostredník a nasadíme si gumičku. Gumička musí byť do 8, teda tu sú naše dve prsty a takto musí vyzerať tá gumička. Tu sú naše dve prsty a takto musí byť tá gumička. Takže tu je aj pohľad zhora a vlastne toto je normálna gumička a my ju musíme tak otočiť, aby bola tak otočená a potom ju nasadíme na tie naše prsty. To máme základ. Teraz vlastne potom nasadíme gumičku normálne. Tu sú naše dve prsty, tu je naša minulá gumička a my musíme nasadiť gumičku tak, aby proste, ak ju vyberáme z balenia. Takže tu sú naše základné dve prsty. Tu máme takto nasadiť gumičku, len proste navlečieme na prsty, nič ťažké. Takže táto gumička je zle a táto je dobre. Teraz preložíme prvú gumičku na druhú. No, znie to divno, ale tú spodnú gumičku, čo teraz kreslím, musíme dať navrch. Takže ju proste preložíme. Takže túto musíme dať hore, vlastne bez toho, aby sa tejto gumičke niečo stalo. Takže zjednodušene proste spodnú chceme vyberať bez toho, aby sme hornú dali preč. Ľahké a stručné. A tak pokračujeme ďalej a ďalej. Kým nám nie je dobrý náramok. Vždy dáme dolnú hore a vlastne ďalšiu nasadíme. Takto vyzerá náramok a to je koniec, žiadna veda. Keby ste chceli ešte nejaké náramky vedieť, tak mi dajte vedieť dole do komentárov a to je asi všetko. Aj také typy sú náramkov, hociaké, ktoré si len zmyslíte. Napríklad mne sa páči hlavne ten veľký hrubý farebný, aj dračia kosť je pekná, tam pod dračiou kosťou je rybia kosť a potom hrubý prepletaný. To je všetko a ja sa s vami lúčim. Ahojte!